My name is Erika. Nice to meet you. OK. Roni, určite ste všetci zvedaví na to, ako sa mu páči na Slovensku. It's probably one of the best places I've been in a very long time, and I'm having the time of my life, and I'm just so glad to see so many people out here today. To je to najlepšie miest v mojom živote, ktoré som navštívil a mám obrovskú zábavu, životný zážitok. Páči sa mu tu! Čo si myslíš, Roni, o úrovni tohto podujatia? Majstrovstiev Slovenska v kulturistike. I thoroughly enjoyed the show, and I thought the guys looked great. I think they're ready to take on the world of bodybuilding. Som si to užíval, chalani majú na to, aby dobili svet kulturistiky. A mňa by ešte zaujímalo samozrejme ako ženu, ktorá taká svalová partia tvoje taká Nie na mne, na tebe. On me, see chest, legs, arms, and back. Na mne by to bolo asi hrudník, chrbát, nohy a ramena. A ramena. Určite je tu veľa z vás takých, ktorí sa kulturistike alebo fitness alebo čomukoľvek športu venujete. A podľa mňa ste zvedaví na to, čo by vám Ronnie Coleman, najlepší kulturista na svete, poradil, aby ste boli najlepší. Tak teraz dobre počúvajte. Well, I always like to tell people that, when I first got into bodybuilding, I had one of the greatest trainers around, and Brian Dawson, the guy that got me started. And he taught me a lot. So I always like to tell people to get somebody that knows a lot about bodybuilding and learn from them. Vždy hovorím mladým začínajúcim, aby si našli niekoho, kto vie veľa o kulturistike, viac ako oni, a tak ako ja som mal svojho trénera Michaela Dobsona a odtiaľ by mohli začať. OK, ďakujeme veľmi pekne. Thank you very much. Would you like something to talk? Yes, I like to say this is one of the greatest audiences I've been in front of in a very long time. I'm extremely emotional and overwhelmed, and I just thank everybody for coming out from the bottom of my heart. Thank you all, and God bless you. Jedno z najlepších divákov, aký som kedy nažil, veľmi ma to pohlo, som dojatý, Boh vás žehnaj. Priatelia, Ronnie Coleman na Slovensku! Majstrovstvá Slovenska v kulturistike končíme takýmto chlapom! Ďakujeme Ronimu! Ďakujeme Bazalčimu! Majstrovstvá Slovenska v kulturistike sa končia. Mám jednu úžasnú správu pre vás. Ronnie Coleman neodchádza, zostane tu a dokonca, ak budete poslušní, bude sa vám podpisovať. Nechajte mu prosím vás 10, 15, maximálne 20 minút, nech si oddychne, a ak spravíme nejaký seriózny rad, skutočne sa vám bude podpisovať.